Pozor, budeme štartovať domácich hasičov. Tak držte palce domáci a asi budeme počuť aj odozvu domácich fanúšikov. Áno. Máme kľud. Takže Terňa, ostrý štart. Máte vedenie 8 sekúndy, rozdeľovač bolo 10 a čas 16,16 sekundy, 17 stotiny, čiže veľmi dobrý úvod domáci hasiči urobili. Áno, boli by radi, keby celá súťaž takto pokračovala v takomto tempe. Čiže z druhej základni za chvíľu štartujeme Koprivnicu. Marian, časomieru tu.